Predstav si, aké to je mať silu riadiť svoj vlastný osud. Predstav si, že si pánom svojho času. Si strojcom svojho šťastia. Je to celé len o tebe. Dokážeš veci, po ktorých túžiš. Žiješ život, ktorý ťa naplňa. Chceš si užívať nezávislosť a slobodu. Keď máš slobodu, ľahko čerpáš energiu zo svojho okolia. A rovnako ľahko ju aj rozdávaš. Hlboko v srdci cítiš, že na to máš. Rozhodni sa a pomôž sebe aj svojim blízkym. Splň si sny a túžby. Inšpiruj svoje okolie. Skús to. Urob rozhodnutie, ktoré zmení tvoju budúcnosť. Uver vo svoje schopnosti. Svoje šťastie máš vo svojich rukách. Teraz je tá správna chvíľa. Sprav krok k vlastnej budúcnosti.